Vítam vás pri počúvaní ProBusiness finančné okienko, ktoré prináša účtovná spoločnosť ProBusiness a PDV Tech IT riešenia na mieru v rámci projektu Svojou cestou. Moje meno je Jozef Horňák a dnes tu sedím s Gabrielou Hanicovou. Ahojte, pekný deň prajem. My sme sa už dlho nevideli, Gabi, ako sa máš? A výborne sa mám, momentálne máme zimu, tak verím, že čoskoro nasneží, tak si užívame teraz to obdobie zimné. Čo máš nové od vtedy, čo sme sa naposledy videli? Momentálne teraz nič také zaujímavé, že čo by bolo možno na spomenutie, ale tak stále pracovne. Tak preto sme aj tu, aby sme rozšírili troška to finančné povedomie a spomenula by som možno také dôležité aspekty, čo sa týka mojej práce. My sme si dnes spolu pripravili úplne super tému, ktorá sa bude každému páčiť. Budeme sa baviť o povinnom zmluvnom poistení, havarijnom poistení a gap poistení. Sú to úplne super témy, áno, ktoré sa zaraďujú medzi neživotné poistenia. Hovorím to zámerne, lebo keď som ešte prednášal na škole, tak som dostal otázku od študenta, aký je rozdiel medzi životným a neživotným poistením a nebolo možné to vysvetliť. Ale teda vysvetliť to bolo možné, nebolo to možné pochopiť. Ale teda poďme už na to poistenie. Čo je presne povinné zmluvné poistenie, alebo teda PZPčko? Je to poistenie, ktoré jednak máme to v názve, je to povinné zmluvné poistenie, ktoré musíme mať všetci na auto. Keď nás zastavia policajti, kontrolujú nám, či máme kartu, zelenú kartu, ktorá už je biela. A je to vlastne poistenie, pri ktorom máme kryté, ak spôsobíme škodu na inom vozidle, tak aby z toho poistenia bolo tomu druhému účastníkovi vlastne plnené to poistné alebo tie škody na aute. Skús nám možno bližšie špecifikovať, čo kryje PZPčko. Tak ako som spomínala na začiatku, tak predovšetkým to kryje škodu, ktorú spôsobil vodič na motorovom vozidle iného vodiča. Ale tu by som možno doplnila, že tým, že sa častokrát stretávame, že ľudia kupujú staršie autá, nie je tam možnosť toho ďalšieho poistenia havarijného, že vlastne na tom vlastnom vozidle, aby boli tie škody kryté, tak poisťovne doplnili pripoistenia, pri ktorých dokážeme, najčastejšie teda spomeniem, čo si ľudia doplňajú, je stret so zverou, nakoľko aj mi tu v okolí Senica, Skalica, tak tá zver je na tej ceste často. Dokáže si to človek dopoistiť už pri povinnom zmluvnom poistení. A čo by som ešte doplnila, čo najčastejšie si ľudia dávajú, je pripoistenie skla, kedy naozaj ideme po diaľnici, je to veľmi rýchle, nejaké nákladné vozidlo pred nami a rozbije nám čelné sklo, tak práve toto je kryté z toho pripoistenia. Tu by som len klientom alebo respektíve poslucháčom takýmto spôsobom povedala, že je veľmi dôležité aj sa pozrieť, ako je to zabezpečené na poistnej zmluve, pretože každá poisťovňa má toto pripoistenie inak. Jednak je tam určené, či chce človek pri tom poistnom plnení originálne sklo alebo aj iné sklo, aký je tam limit toho plnenia, lebo tam sa určuje aj tá poistná suma, na aké je to plnené. A čo je dôležité spomenúť pri tomto je, že sa to neráta do bežného škodového priebehu. Na to hneď aj prejdem na ten škodový priebeh. Ja by som možno ešte doplnil od toho čelného skla, že aj mieru spolúčasti treba sledovať, lebo u niektorých aut môže byť cena skla nižšia ako je spolúčasť. Áno, určite áno. A teda prejdem rovno na ten škodový priebeh. Vždy pri každom vodičovi vlastne si poisťovňa sleduje škodový priebeh, respektíve či mal nejaké plnenie buď z povinného zmluvného poistenia alebo z havarijného poistenia. Na základe toho sa vždy každý rok prehodnocuje výška poistného. A práve ako som spomínala, to sklo sa neráta do toho škodového priebehu, nakoľko častokrát sa to stáva. Avšak by som doplnila v prípade, že človek má poistenie toho skla, bude to mať plnené v daný rok, tak je dôležité myslieť na to, že to pripoistenie sa na ďalší rok bude zdražovať. Je to ako keby taký samostatný škodový priebeh na konkrétne toto sklo.
A ja som nedávno riešil novú poistku na auto a my sme tam vlastne riešili, že nakoľko som mal nedávno stret so zverou, že kedy sa to stalo, tak sme to ešte museli potom mesiac ponaťahovať, aby sme sa dostali na to bezškodové obdobie. Myslím, že 2 roky vtedy. Ale to sa pohybuje, to sa líši u rôznych poisťovní. Ako to teda je s tým bezškodovým priebehom? Vždy každá poisťovňa posudzuje iný počet rokov za bezškodový priebeh. Vždy sa pýtajú pri uzatváraní zmluvy, že koľko rokov spätne mal ten poistený tú škodu alebo respektíve to plnenie. Takže vždy je to potrebné spomenúť a tu by som zdôraznila, že je to ako jedna podmienka tej ceny poistenia. Vždy sa zohľadňuje ten škodový priebeh a vlastne aj poisťovňa by mala každoročne k vydaniu poistenia aj mala uviesť škodový priebeh, aký mal ten poistený za ten rok. Vždy to musí byť uvedené. A v prípade, aj keď človek vypovedá poistenie, tak poisťovňa by mala zaslať toto klientovi, aby v prípade uzatvárania novej zmluvy, aby to mal k dispozícii. Ak sa vám náš podcast páči, nezabudnite dať like a odber a ako značíte zvonček, tak vám neunikne ďalší diel nášho podcastu. Ty si už vlastne spomenula havarijné poistenie. Čo je havarijné poistenie a aký je rozdiel oproti PZPčku? Havarijné poistenie je rovnako, že kryje škodu na motorovom vozidle, len je to naopak. Povinné zmluvné poistenie kryje škodu na vozidle toho druhého účastníka dopravnej nehody a havarijné poistenie kryje škodu na vlastnom motorovom vozidle. Tak povinné zmluvné poistenie zaplatí susedovi a havarijné poistenie zaplatí vám. Áno, presne tak. Ak ste mali minerálku. Áno, keď nebol nejaký drink v bare, tak to zaplatí. Napríklad Nealko Cuba Libre. Áno. No, Nealko Cuba Libre, s tým som sa ešte nestretla, ale keď to niekto vyhovorí. Ja pijem Nealko Cuba Libre. Čistá kola? Áno. Zero, keď sa dá. Dobre, poďme teda naspäť k tomu havarijnému poisteniu. Kryje nám teda škody na našom majetku, môžeme tak povedať. Áno. A tady máme tiež rôzne druhy pri poistení, pokiaľ viem, a rôzny rozsah. Vždy je to vlastne od limitu krytia a taktiež si tam človek dokáže určiť, akú chce spolúčasť. To by som spomenula, že práve havarijné poistenie je charakteristické tým, že buď sa tam dáva percentuálna spolúčasť na škode, alebo presne danou sumou a od toho sa zohľadňuje aj cena toho havarijného poistenia. Takže záleží, ako si to človek nastaví na zmluve. Dosť by som odporúčala ľuďom, aby si pozerali, či je to percentuálne, lebo ak sú tie škody veľké a platia si za havarijné a predpokladajú, že budú mať z toho veľkú čiastku plnenú a keď to majú percentuálne aj veľká škoda, tak častokrát ľudia im idú peniaze aj veľa z váčku, keď si dajú to plnenie. Povinné zmluvné poistenie sa musí uzatvoriť na hociaké auto, vlastne vždy. Kedy je vhodné uzatvárať havarijné poistenie? Rozlíšila by som to 2 spôsobmi. Keď človek kupuje nové auto alebo auto z druhej ruky. V prípade nového auta určite predtým, ako vychádza auto z predajne, aby bolo uzatvorené havarijné poistenie, lebo už jednak tým, keď auto opúšťa garáž, predajne, presne tak stráca na hodnote. A dôležité aj spomenúť to, že sa môže hneď počas prvej jazdy niečo stať, takže určite odporúčam, už keď človek kupuje auto, aby v deň, keď bude vychádzať z tej predajne, aby to auto už bolo poistené. Jednak povinné zmluvné poistenie musí byť uzatvorené, keď už vychádza z predajne a v súvislosti s tým aj uzatvoriť havarijné poistenie určite na nové vozidlá, to odporúčam. Sám som videl príklad, kedy sa človek rozhodol, že nakoľko jeho sused sa venuje poisteniu pre jednu nemenovanú poisťovňu, tak on si vybaví havarijné, až keď príde domov. A nabúral 300 metrov od domu to nové auto. No to je taký negatívny príklad. Hej, preto môže sa stať, človek nevie
Predsa tie cesty sú momentálne teraz preplnené, je veľa aut, môže sa hocičo stať. Nemusí to byť len chyba vodiča, ale naozaj z nepozornosti sa môže za veľmi krátky čas niečo stať. Takže určite takýmto spôsobom, ak kupujeme nové vozidlo, tu by som možno pri tých aj nových vozidlách spomenula, ako som už hovorila, že keď opúšťa garáž, tak stráca auto na hodnote. V prípade, ak kupujeme nové vozidlo, tak dávame poistnú sumu, za akú cenu sme kupovali to vozidlo z faktúry. Vždy sa to dáva na tú poistnú zmluvu a už ako odchádza z garáže, vieme, že auto už by tým, že vyšlo z garáže, malo niečo nižšiu hodnotu, možno 1000-2000 eur v závislosti od kúpnej ceny vozidla, od typu vozidla, značky. Je to veľmi individuálne. Tak preto, ak človek kupuje nové vozidlo, tak je možnosť si uzatvoriť aj do poistenie. Volá sa to GAP poistenie, kde dokážeme vykryť tú kúpnu cenu toho vozidla a držať si tú hodnotu. Zväčša toto GAP poistenie sa dá uzatvoriť na 2-3 roky. Najčastejšie teda s klientmi to dávame na tie 3 roky, aby tá cena toho vozidla v prípade, ak by sa niečo stala, alebo respektíve by bola vyhlásená totálna škoda, aby ten majiteľ toho vozidla a poistený dostal tú kúpnu cenu toho vozidla. Pretože v prípade, ak máme uzatvorené havarijné poistenie a stalo by sa niečo, tak by sa vždy vychádzalo z trhovej ceny toho vozidla, keď už má odjazdených určitý počet kilometrov, rok, 2 roky od kúpenia toho vozidla, vždy by sa zohľadňovali tieto faktory a poisťovňa by znižovala vlastne tú cenu na základe toho, za akú cenu by sa to vozidlo dalo v aktuálnom stave kúpiť. A preto na to slúži to GAP poistenie, aby sme vykryli tú kúpnu cenu vozidla. Doteraz sme sa v podstate bavili o novom aute. A ako je to u jazdených automobilov? Tak určite v prípade, ak človek kupuje vozidlo, ktoré má do 5 rokov, tak odporúčam aj havarijné poistenie, nakoľko tá cena toho vozidla je zväčša ešte vyššia. A v takom prípade, ak človek kupuje také vozidlo, tak určite v deň, kedy vyzvedá to vozidlo od toho predchádzajúceho majiteľa, tak aby od toho dňa už to poistenie mal. Vždy sa to na základe veľkého techničáku robí, takže ten človek si dokáže to poistenie spraviť už predtým, než je prepísané to vozidlo. Ale v takom prípade, ak sa kupuje už staršie vozidlo ako 5 rokov, tak by som sa skôr zamerala na tie pripoistenia v prípade toho povinného zmluvného poistenia. Jednak zväčša poisťovne maximálne do 7 rokov. Od dátumu prvej registrácie. Presne tak. Berú do havarijného poistenia a ďalšia vec, cena toho vozidla už nie je taká vysoká, aby sa oplatilo platiť také vysoké poistné a už je tam veľa výluk, čo sa týka toho havarijného poistenia. Pomaličke sa dostávame už na záver dnešného podcastu a ja ťa ešte trošku pootravujem. Ako dlho sa už venuješ financiám? Vyše roka. Momentálne to je vyše roka asi 15 mesiacov. Čítaš aj motivačné knihy? Čítam, keď sa mám priznať takto. A ktorá taká motivačná kniha alebo taká biznis kniha ťa možno najviac obohatila? Najviac, čo mi či už do pracovného alebo súkromného života priniesla, bola kniha Emocionálna inteligencia v reálnom živote. Určite odporúčam, ak sa chce človek naučiť jednak práce s ľuďmi a reagovať na isté životné situácie, je veľmi užitočná táto kniha. Myslím, že ju mám dokonca aj vo wishliste. Skvelá je. Takže určite ju posuniem niekam dopredu. Nech sa to nedostanem čo najskôr. My už sme vyčerpali asi naše všetky pripravené témy. Ja som veľmi rád, že si prišla, Gabika. Ďakujem pekne za pozvanie. Dúfam, že príjmeš naše pozvanie aj na budúce. Určite, budem sa tešiť. Ja sa s vami už dnes naozaj lúčim od mikrofónu Jozef Horňák, od mixážneho pultu Mario Fam. Ahojte, ďakujem pekne. Prajem vám všetkým príjemné počúvanie aj na budúce. Do počutia.